Nazdar, Jack. Nazdar, Joe. Daj mi dvojitu, lebo zdochnem. Jasné. Dvojita ako vždy. Čo tu tento robí? Už tu takto vysedáva od rána. Keď príde, tak vieš to. Uvidíš, že sedí na jeho mieste, tak gulky tu budú lietať hore dole. Budú problémy, mal by som ho asi zobudiť. Zobuď ho. To čo robíš? Snažím sa prebudiť. Ty už vieš, kto som ja? Ty vieš, kto si? Ja som Matador. Zmizni odtiaľto, lebo keď príde... Kto príde? Už je tu. Kto? On. Na koho mieste sedíš, ty prašivý kojot? Aj mi praskne. Hej, a kto to teraz ako zaplatí? Ja cash. Hotovosť či karta? Ja cash. Slušným občanom neubližujeme. Šerif. Joe. Šerif? Šerif? Ešte raz niekto povie slovo šerif, tak ho zastrelím. Pokoj, Frank. Pôjdeš so mnou. S tebou pôjde, len ten opilec. No. Matador! Karamba! Take me to the Matador. He will fit that needs my soul. Kto je tu? Ja Cash.